Čo robíte s použitým obnoseným oblečením, alebo ktoré už nenosíte, po prípade je vám malé? No tak, čo mne je malé, alebo už nenosím, tak väčšinou to triedím a dávam to na tržnicu do tie kukanádob tam. A v detstve trebárs ste nejaké oblečenie, ktoré bolo vašim deťom malé, posúvali ďalej? Pravda, mali sme aj v rodine, tak sme pomohli, keď boli zachovalé veci, ľúto nám to bolo vyhodiť, tak išlo to z dedičstva do dedičstva. Dneska, alebo teda v týchto časoch prebiehajú také akcie swap. Poznáte to, čo je to za swap akciu? Telefón. Swap akcia je výmena obnoseného oblečenia. Tak, či ste už niekedy s niekým vymieniali nejaké oblečenie, ja neviem? Nie. Nevymieniala som. Mm-mm. A napríklad také aplikácie sú, kde môžete aj speňažiť svoje obnosené oblečenie. To ste už počuli, alebo využívate to? Tak, počula som to. Dávajú to ako cez alebo už cez telefón, čo bývajú tie burzy a tak. A také ste už niečo využili? Ja nie. Ale dcéra sa mi vidí, že tá to ako posunula cez telefón, predala. Čo robíte s použitým obnoseným oblečením, ktoré už treba z neoblečiete? Tak toto je manželkina parketa, ale viem, že to dáva takým slabšie situálnym rodinám, to ponúka, keď máme malú dcerku teraz, tak čo obnosí, tak tieto veci manželka potom buď to ponúkne nejakým kolegyňam, ktoré majú malé detičky a tak. No. A naše oblečenie, keď už také, že horšie, tak to dávame do tých zberní, do tých kontajnerov, alebo sa to dá takto takýmto rodinám. No. Nevyhazujeme to určite. No. Super. A čo sa týka napríklad swap akcií, výmena oblečenia, kde donesiete nejaké oblečenie vy a môžete si to vymeniť za pár kúskov, poznáte to? Výmena oblečenia? A to tu no, u nás je také, volačo? A kde sa to preváza? Chystá sa v Žarnovici taká akcia, tak ma zaujímalo, že či ste už o tom počuli. Ešte som to nepočul. Keďže Žarnovická televízia nám nejde doma, takže som to ešte nepočul. A tiež sa chcem opýtať, tie aplikácie napríklad na predaj takého oblečenia, ktoré treba už nenosíte, alebo na malé, mobilné, áno, toto využívate? Toto nevyužívam, ani neviem, že to existuje vôbec. To skôr manželka to rieši, ja sa o takéto veci sa vôbec nestarám na doma, to je jej parketa. No. A v detstve ste mali takú skúsenosť, že ste si nosili oblečenie po bratrancovi, po bratovi staršom, alebo niečo podobné? Tak to mamka v detstve to bolo také, že to oblečenie bolo aj dosť nedostupné za toho režimu, ako bol vtedy a ona využívala ako svoje pomocne, mala mašinu, snažila sa niečo ušiť a tak. No. A ona to tak riešila a keď už bolo treba, tam niečo tak sa kúpila. Ale nejaká výmena, ja si nespomínam, že by sme mali od niekoho oblečenie. Čo robíš s použitým obnoseným oblečením, keď je niečo malé, alebo už je to také staršie? Niekam to dá mamina. A kam podľa teba to dá? Neviem. A ty si už dostal od niekoho také oblečenie? Hej, dostal. A od koho? Napríklad, kedy som mal narodeniny, alebo tak. A kto ti také oblečenie dal? Bratrani, sestri, po kom bolo? Mamina. No a myslím tak, že po nejakom bratrancovi, sesternici? Kúpená. A také, čo už nenosíš, čo ti je malé, to dávate kam? Neviem. A si sa niekedy pýtal maminy, že kde to dá? Nie. Čo robíte alebo robíš s použitým obnoseným oblečením, alebo ktoré už si neobliekaš, alebo si ho kúpila a už si ho neobliekal? Vyhodím. A nerozmýšľala si nikomu darovať toto oblečenie? Tak niektoré sa dávajú tam do tých košov, ale ja to zvyčajne buď vyhodím, ale potom to do roboty nosím. A v rodine si neposudzovali tie oblečenie? Nie, už nie. A v detstve si to zažil niekedy? Asi áno.
Nosil si nejaké oblečenie treba po bratrancovi, súrodencovi? To nie, nie po bratovi, hej, ale po takto bratrancovi nie. A nosíš oblečenie dovtedy, kým ho až úplne neobnosíš? Nie, nie. Míňaš veľa na oblečenie? Na to pánky hlavne, ale ináč ani nie veľmi. A poznáš, teraz sa dejú také rôzne akcie, volajú sa to swap. Počul si to? No, áno, áno. A bol si niekedy na takejto akcii? Nie. Vymieňal si s niekým oblečenie? Nie, nie, nie. Ani tak, že ty si mu dal nejaký kúsok, on tebe niečo iné? Mm. Počul si už niečo nové o tých, treba o aplikáciách, kde môžeš nejaké oblečenie, ktoré už nenosíš, predať? No, počul som o tom, ale nepoužívam to. Neskúšal si to? Nie, nie. A ešte z minulosti, keď si bol dieťa, tak po kom najčastejšie si nosil? Po staršom bratovi. A bol si za to rád? No ani nie, ale tak odniesol som. A ty máš rodinu? Nie, súrodencov. A s nimi si ešte dneska už si to teda neposúvate? Nie, nie, nie. Čo robíte s použitým obnoseným oblečením, ktoré už treba znenosíte, alebo je vám už malé? No, musím sa priznať, že mám plnú skriňu oblečenia, ktoré ani nenosím, alebo dokonca aj také, ktoré som ešte v živote nemala na sebe a má ešte vysačku. A neviem, či ešte niekedy ho budem nosiť. Takže mám toho dosť a už sme si aj s priateľom vraveli, že sa toho treba zbaviť a buď to dať na charitu, alebo niekomu darovať, alebo niečo také. A swap akcie, kde dochádza napríklad k výmene oblečenia, že nejak pár kusov donesiete, pár kusov si odnesiete, takéto akcie navštivujete? Nie, nenavštivujem. A s tými vašimi plánujete navštíviť? A, no, keby som vedela, že kde sa niečo takéto organizuje, tak možno áno. A v Žiarnom by si by mala prebehnúť práve takáto akcia, tak myslím, že tie informácie sú niekde na sieti. A ďalej sa chcem opýtať, treba ešte aplikácie, internet na práve výmenu oblečenia alebo predaj, to, co ste, s týmto máte skúsenosti? Viem o takých aplikáciách, ale ešte som to nevyskúšala. Chcela som to vyskúšať, už som akože sa do toho aj o to celkom zaujímala, ale potom som videla, že to nie je celkom také jednoduché, že tam dochádza aj k nejakým podvodom alebo niečomu takému, tak radšej asi nie. Treba v detstve, ešte sa chcem opýtať, mali ste skúsenosť, že ste nosili po niekom oblečenie? Ja som mala stále chlapčenské po bratovi, tak ja som bola celý čas v chlapčenskom oblečená, ale nie celý čas, ale dosť som mala chlapčenského. A tuto Tomáško tiež podedil veľa oblečenia po bratových deťoch, takže je to podľa mňa dobrá vec, lebo zbytočne vyhadzovať také oblečenie, ktoré sa nosí možno 3 mesiace, lebo dieťa z toho rýchlo vyrastie, je zbytočné a je to perfektné podľa mňa niekomu posunúť ďalej a tým pádom to oblečenie ako keby získa nový život. Čo robíte s použitým obnoseným oblečením alebo takým, čo už nenosíte ani oblečíte? Dám ho ľuďom, ktorí to vynosia, takí, ktorí ani nemajú a tak. Posúvam ho ďalej. A vy máte takúto skúsenosť? Vy ste nosili takéto oblečenie po niekom? Áno. Po sestre. Po sestre väčšinou. Poznáte také akcie, ktoré sa volajú swap? Swap akcia je taká, kde si vymieniate oblečenie. Vy donesiete svoje a vymeníte si to za rovnaký počet kuskov, ktoré ste doniesli. Nie. Akože počula som o tom, ale nebola som ešte na žiadnej také akcii. A tu v meste Žiarnovica ste počuli, že bude sa organizovať takáto akcia? No, nepočula som o tom zatiaľ vôbec. A napríklad, keď vy už máte oblečenie, ktoré nechcete nosiť, tak skúšali ste aj výmenu alebo teda predaj cez napríklad internet alebo aplikácie? Nie ešte. Nie, ale videla som takže som nad tým aj rozmýšľala, ale nie.